Co robíš? Adam má službu, tak ma na chvíľu za teba opustil. Povieš mi pravdu. Prečo si to urobila? A záleží na to? Áno, veľmi. A keď ti to poviem, tak odídeš? No áno, odídem. Radšej sa zabijem. A zvalím to na teba. Ako keby si ty mal získať moje dieťa. Ale to je šialené. O to viac sa ma budeš báť, Miro. Teraz zmizni do pekla. A daj nám svätý pokoj, ako sme sa dohodli. Ale už si im povedala, že to bola nehoda. Vieš, ako by si pred nimi vyzerala. A ty si myslíš, že zhodiť sa zo schodu je jediná vec, ktorú viem, aby som ťa zdiskreditovala?